Pozývame vás na festival EBF 2024, ktorý sa uskutoční už teraz v polovici júna v Ostrave. Bude sa týkať digitalizácie nákupu a verejného obstarávania. My konkrétne Grand Oak budeme mať svoj stage, svoje pódium, na ktorom sa budeme s mnohými expertami venovať témam, ako sú zmluvy. Konkrétne sa pozrieme na FIDIC, kedy ho používať, kedy ho nepoužívať, ako ho nastavovať. Taktiež sa budeme venovať aj téme dotácií, to znamená korekcie a takisto aj dotovaným subjektom podľa paragrafu 8. No a taktiež sa budeme venovať témam IT zákaziek, konkrétne sa pozrieme na SLAčky a otázku vendor lock-inu, ako ho identifikovať a ako zákonne SLAčky nastavovať. V rámci festivalu bude množstvo príležitostí, ako networkovať, spoznať sa medzi účastníkmi tohto festivalu a verím, že to bude pre vás všetkých, či už ste z verejných inštitúcií alebo zo súkromných firiem, bude to určite prínosné. Takže teším sa na vás 11. až 14. júna v Ostrave na festivale EBF.